50 dní do štartu Lavaredo Ultra Trail 120 km v Cortine, kedy sa dúfam zdravý postavím na štart a ochutnám túto mega atmosféru. Čo preto robím? Mám za sebou výživný tréningový týždeň číslo 7, ktorý bol dosť špecifický cestovaním. Snažím sa držať plánu, ale zároveň byť aj dosť flexibilný a počúvať telo. Pondelky mávam takmer vždy rest day, ale boli sme na garde, takže som po nedeľnom polmaratóne najskôr do beda poslal ľahkých 20 km na bajku a po obede si ešte vyhľadol túto kaplnku, vybehol na šupu hore krásnym technickým single trailom. Z hora je nádherný výhľad na Rivu a jazero, odporúčam. Útorok rest day a zaujal ma tento trail running mural v Innsbrucku. V stredu ráno pred prácou začínam fitkom a silovým tréningom. Po práci dávam easy 90 minút po Prahe, vrátane Petšinu, čo mi spolu hodí tak 16 km. V štvrtok zase presun a celý deň na meetingoch, stíham tento super výživný obed v Brne a neskôr večer ľahkých 5 km na usedené telo. V piatok rovnaké miesto, po práci hodinové easy so západom slnka a krávkami na cestu. V sobotu po rodinnej oslave stihnem ešte jedny Martinky, hore idem intervaly, dolu opatrne dlhšiu trasu, šetrím stehna. Pretože v nedeľu ráno opäť moje bus raňajky a nasleduje long run v Malej Fatre. Najskôr etapa Trail Tour 2026, vrátna Veľký Kriváň, masaker stojka, čo na tie rozbité nohy zabehnem dokonca vo svojom druhom najrýchlejšom čase ever. Potom krásny hrebeň a občerstvovačka po ceste. Celý tento týždeň končím so 72 km a 9 hodinami behu. Daj follow pre ďalšie týždne.